Útočník Martin Jakubko a záložníci Tomáš Ďubek a Michal Faško. To sú zatiaľ tri isté nové mená v hradskom kádri Ružomberka pre novú sezónu. So všetkými klub podpísal v posledných dňoch zmluvy. 35-ročný Jakubko hral v Prešove, v Ranove a 3 roky aj v Banskej Bystrici. Posledných 9 sezón s jednoročnou prestávkou, kedy bol opäť pod Urpínom, strávil v Rusku. Odtiaľ teraz prichádza na rok do Ružomberka. Asi pred dvomi mesiacmi, tromi, sa mi ozval tréner. Ten záujem bol veľmi taký konkrétny a veľmi seriózny. Veľkú úlohu na tom prestupe samozrejme zohral aj Marek Sapara, ktorý je môj dobrý kamarát. Taká najpodstatnejšia vec je asi tá, že je to mužstvo, ktoré je najbližšie k môjmu domovu, k Prešovu. Mám tam rodinu a určite to asi najviac zavažilo. 36-násobný reprezentant, ktorý si zahral aj na majstrovstvách sveta v Južnej Afrike, strelil v najcennejšom drese zatiaľ 9 gólov. Posledný polrok však z týmu vypadol a práve cez výkony a góly v Ružomberku by sa tam chcel vrátiť. Verím, že sa dostane do proste optimálnej pohody, že bude bojovať, je to reprezentant, bojovať o svoju účasť na majstrovstvá Európy, ktoré naša reprezentácia určite na ne dostane. A keď mu k tomu pomôžeme, budem rád. A keď on pomôže Ružomberku svojimi gólmi a svojimi skúsenostiami, tiež budeme radi. Je to aj športová stránka, ktorá, hovorím, videl som Ružomberok hrať v Turecku, keď sme proti ním hrali, naozaj hrali vynikajúco. Mne sa páčil aj štýl hry, aj mužstvo ako kolektív, takže aj to určite zaužilo. Tréner Gala do ambíciách a ďalších menách, ktoré má v hľadáčiku, hovoriť nechcel. Načrtol však zmeny hry, ktorú plánuje s príchodom Jakubka. Verím, že s Pavlom Masarykom utvoria jednu z najúdernejších dvojíc v Corgonlige. Chceli by sme ambície, chceli by sme hrať na dvoch útočníkov všetky zápasy. Máme veľmi kvalitných útočníkov a o ambíciách budeme hovoriť potom, keď budeme mať kompletný káder, čiže tesne pred sezónou. Na jar v Ružomberku určite uvidíme aj Tomáša Ďubeka, ktorý sa vracia z Liberca a podpísal ročný kontrakt. Spolu s ním ale na 2 roky prichádza z Banskej Bystrice aj Michal Faško. Na skúške sú v klube starý známy Peter Maslo, ďalej Jozef Rejdovian a brankár Matúš Macík. Tréner už avizoval, že minimálne s 5 hráčmi sa oranžoví rozlúčia. Zatiaľ neoficiálne padli mená brankára Nikoliča a záložníka Janiča. Jasné, budeme sa musieť rozlúčiť, ale všetko to závisí, ako ustalíme príchody, čiže to znamená, keď podpíšeme ďalšie zmluvy, tak tým sa budú hráči uvoľňovať. Nerátame ďalej s hráčmi, ktorí boli na hosťovaní, a to je Erik Líner, Richard Bartoš a Miroslav Almasky. Z hosťujúcich hráčov sa vrátil do prípravy len Milan Ferenčík, ktorý hosťoval v Liptovskom Mikuláši. Dobrou správou je, že s tímom už aspoň individuálne trénuje Marek Sapara. 2,5 mesiaca po operácii predného krížneho väzu behá a kope do lopty. Marek Sapara, aj keď sa nemôže zapojiť do hry, ale bude sa zúčastňovať všetkých týchto akcií, viac menej ako člen realizačného tímu. Aj on zatiaľ zostáva, do Turecka sa v tejto chvíli nevracia a odcestoval v nedeľu s tímom na sústredenie do Rakúska. Spolu 8 prípravných zápasov, žiadny doma, preveria mužstvo pred úvodným kolom Fortuna Ligy, ktoré odohrá v sobotu 18. júla proti Skalici. Ružomberok bude hrať kvôli rekonštrukcii trávnika domáce zápasy v Poprade. Zatiaľ je predpoklad, že pôjde o 3 stretnutia. Klub by chcel do Popradu zabezpečiť pre fanúšikov dopravu.